Futbaloví výtržníci, tzv. hooligans, sú známi nielen z Veľkej Británie, ale vyskytujú sa pri futbalových zápasoch v celej Európe. Udalosti, ktoré sa udiali v júni 1985 vo vlaku z Prahy do Banskej Bystrice, boli zrejme vtedajším vyvrcholením nezmyselnej agresivity fanúšikov na našom území a preto nechýbo, že našli svoje stvárnenie aj vo filme. Demolovanie rýchlika z vášne, ale možno aj z nespokojnosti s vtedajšou dobou, bolo hlavným námetom filmu Proč, ktorého herecké obsadenie bolo plné známych českých hercov, ale tiež tvrdé agresivity a piva v rukách mládeže. Nakrúcal sa prevažne v Čechách a v skutočných vozňoch vlaku, ale do scén zahrnul aj reálnu Banskú Bystricu. Spoznať ňom môžeme napríklad železničnú stanicu či okolie štadióna. Tlmočník je československo-rakúsky film, v ktorom Ali Ingár, Ježí Menzel, odchádza do Rakúska nájsť dôstojníka SS, vraha svojich rodičov. Až na skonku života sa k nemu dostávajú materiály, ktoré mu odhaľujú jeho meno. Vyníky smrti však už nežije a nachádza len jeho syna Jorka, ktorého zahral Peter Simonšek. Ide o mnohých záberov zaujímavý film, ktorý naozaj nestojí na jednom mieste. Nakrúcalo sa vo Viedni, zámer akvaparku v Pešeňovej, ale výraznú časť mestských slovenských scén predstavuje aj Banská Bystrica. Napríklad scény z archívov boli strihom kombinované zo skutočného národného archívu na Drotárskej ulici v Bratislave, o čom svedčí pár záberov interiéru, ktoré možno v médiách dohľadať. Širšie okolie múzea Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici je zachytené z parkoviska pred archívom. V záberoch na parkovisku Jana Cikera vidieť aj vystavený dopravný bombardér LIV.